keď niekto vie španielsky, tak jediná tá mäkká spoluhláska, ten symbol španielčiny je to španielské ene, to je to enko s tou vlnovkou. A Panama je presne v takom tváre ako tá vlnovka. A na tej západnej časti je najúžšia, to znamená, že ten vulkán, ktorý sa tam nachádza v tej 3,5 tisícovej výške, tak tým, že Panama je najúžšia a ten vulkán je najvyšší, tak automaticky vidíš krásne tie dva oceány. A je to naozaj že magické miesto. Dnešním hostem podcastu Světový je cestovatel a fotograf Michal Hertlík, se kterým se budeme bavit o cestování do Panamy. Já tě vítám u nás v podcastu. Ja ďakujem za pozvanie. Máme pro tebe dárek, je to čaj od partnera našeho podcastu Čajové bedínky, kterému tímto děkujeme a čaj ti po podcastu jako dárek předáme. Ďakujem. A je s Panamy, alebo? To určitě není s Panamy, myslím, že je z Indie spíš. Ale teda pojďme na Panamu. Já jsem si říkal, že bychom to mohli začít skrze panamský průplav, který je dost známý a propíraný taky skrze situaci teď, že si ho Donald Trump chce nějakým způsobem převzít. Ale mě by spíš zajímal ten panamský průplav z hlediska turismu, protože dočetl jsem se v několika článcích, který si psal o Panamě, že právě i tam se provozuje turismus. Turisti se tam můžou dívat na to, jak tam projíždí ty lodě, tak by mě zajímalo, jak funguje turismus v kontextu toho panamského průplavu. No, musím povedať, že funguje veľmi dobre, pretože naozaj, že Panama je preslavená tým panamským prieplavom. Je to tak brutálne inžinierské dielo, tak megalomanské na svete, že každý turista podľa mňa, ktorý príde do Panamy, tak priletí do hlavného mesta Panama City a potom automaticky hneď, alebo po pár chvíľach vlastne v tom meste, tak sa ide pozrieť na ten panamský prieplav, ktorý samozrejme je úplne úžasný. A je to, ako som spomenul, taká inžinierská paráda, ktorá sa vlastne v Paname podarila po dlhých 10 ročiach tej práce a tých vlastne mŕtvych ľudí, ktorí tam museli ktorí tam prišli o životy a naozaj tam potili vlastne krv a pot, aby sa to vlastne vystávalo. A treba povedať, že to nestávalo iba jeden národ, ale niekoľko národov sa vlastne o to pokúšalo, až nakoniec sa to teda podarilo. Takže keď tam človek teraz príde v súčasnosti, tak to je niečo, že to je také must see alebo must visit skrátka v tej krajine. Sa hovorí, že pokiaľ je človek v Paname a nešiel na panamský prieplav sa pozrieť aspoň na chvíľu, tak ako keby tam ani nebol. A je tam v podstate už vybudované také ako keby múzeum, kde si človek môže pozrieť nejaké, samozrejme buď dobové fotografie alebo nejaké artefakty z toho budovania prieplavu. A potom je tam taká veľká reštaurácia s kaviarňou myslím, že na 2. alebo 3. poschodí, kde človek keď príde, tak si dá nejaké jedlo, nejaký drink a na tom príjemnom chládku, ktorý tam teda je prítomný, tak pozerá na tie veľké obrovské lode a tankery, ktoré vlastne prechádzajú tým prieplavom a dostávajú sa vlastne skrz tú panamskú šivu na druhú stranu. Takže ono je to také divadlo naživo, by som to nazval. No mě by zajímalo, jestli ty lodě tam projíždí nějak frekventovaně, že se může stát, že si tam třeba sedneš a zrovna půl dne žádná nepojede, což by vlastně bylo bez toho divadla. Jasné, môže sa to stať. Mne sa napríklad podarilo, keď som tam bol, že prechádzal niekoľko lodí, takže si pamätám, že naozaj som si dal nejaký tropický džús a niekoľko lodí akurát za tú hodinu, 2-3, ktoré som tam strávil, tak prešlo. Takže mám aj také fotografie, že za mnou je tak brutálne veľký nejaký tanker s nákladom, že ako keby som sa fotil s nejakým mrakodrapom. Že ani nie je vidieť, že to je loď, ale je to jedna veľká stena, ale to všetko pritom sú ten náklad. Ona ta část toho průplavu je vlastně u toho hlavního města, u toho Panama City. Nevím, jestli je to ta oblast Miraflores, která se tak jmenuje. Tak by mě zajímalo, jestli to je ta přístupná část, nebo vlastně podél celý ty Panamy může člověk cestovat a nějak tam tomu přihlížet. Ta Miraflores časť, to je vlastne tá úplne najzákladnejšia, najhlavnejšia časť panamského prieplavu a je pár kilometrov vlastne od centra hlavného mesta, takže tam sa človek dostane buď metrom na tú konečnú zastávku Albrook a stadiaľ buď pešo alebo nejakým miestnym ešte autobusom, alebo tam pôjde iba autom, ale dokonca sú tam aj priamo nejaké metrobusy z centra, takže dá sa tam dostať priamo, je to normálne zastávka panamský prieplav
a tam samozrejme človek príde, zaplatí vstupné ako normálne do múzea a už tam je. Ale ten panamský prieplav samozrejme nie je iba Miraflores, ale je to celá tá panamská šia, ktorá je vlastne Panama predelená na dve časti. A ona ide od severu, od toho mesta Colón a prechádza celou tou panamskou šiou, až vlastne sa dostávajú tie lode do Miraflores a potom ešte trošku sa plavia ďalej a vlastne vyplávajú do Tichého oceánu. Takže dá sa ten panamský prieplav navštíviť ešte aj z jednej takej zastávky alebo tej stanice, ktorá sa nazýva Balboa, a ešte aj z tej severnej strany od mestečka Colón, to je tá provincia, to hlavné mesto toho severu, kde prevažne žijú Afropanamčania a majú tam takú špecifickú kultúru, tak z tej strany trochu vlastne juhozápadnejšie, keď človek ide, tak tam sú ďalšie ako keby tie brány toho prieplavu a tam podľa mňa takisto, ja som tam nebol na severe, ale dá sa tam takisto pozorovať tie lode. Jak zmínil jsi, je to věc, která Panamu proslavila a je to taky věc, na který stojí panamská ekonomika, protože zhruba tu třetinu právě tvoří ty ekonomiky. Tak by mě zajímalo, jestli to jsou právě ty jako poplatky za ten průjezd nebo ještě něco dalšího, jak ten průplav tu Panamu živí. No samozrejme, že sú to primárne tie poplatky, ktoré musia platiť tie spoločnosti a lode, aby mohli prejsť vlastne tým prieplavom, lebo prejdenie tým prieplavom nie je zadarmo samozrejme a panamská ekonomika na tom výrazne prosperuje. Takže toto si myslím, že je to gro toho celého, že vlastne tie clá a poplatky, ktoré musia platiť, aby si teda skrátili trasu vlastně celou Južnou Amerikou. Tak oni se tak zkrátí. Právě od toho se potom odvíjí ty výhrušky k tomu, že si to Amerika převezme zpátky, protože prý jsou ty poplatky moc drahé. Mě by zajímalo, jako člověk, který vlastně tu střední Jižní Ameriku má v oblibě, má ji procestovanou, jak se třeba díváš na tohle, že by ten průplav měl potom připadnout jiný zemi? Samozrejme, že je to niečo, čo by sa podľa mňa stať nemalo. Lebo si myslím, že tie krajiny Latinskej Ameriky už boli dosť nejakým spôsobom poškodené, či už vlastne vplyvom USA alebo iných krajín a naozaj majú toľko krvavej histórie za sebou, vrátane Panamy, že to je až neuveriteľné. Keď sme sa na to takto pozreli, že možno u nás bola nejaká druhá svetová vojna, ale o týchto vlastne konfliktoch v týchto krajinách sa nevie. Takže často cez to, akože na tieto krajiny pozeráme cez prsty, že tam sa vlastne nič nedieje, že to je v pohode, že my tu máme tie reálne problémy, ale tam ich majú toľko aj v súčasnosti, aj v histórii, že to je jedno veľké číslo a naozaj sa trápia celou svojou históriou, takže ja si myslím, že tak tvrdo ako vlastne Panamčania bojovali o ten prieplav a naozaj ho vlastne na prelome milénií získali pod svoju kontrolu. Treba dodať, že naozaj, že Američania a Panamčanom odovzdali ten prieplav v jeden historický dátum, pretože to boli posledné hodiny vlastne milénia, pretože to bolo 31. decembra 1999 a od 1. januára 2000 panamský prieplav pripadol Panamčanom. Takže bol to taký naozaj, že zvolili presne milník, kedy sa vlastne ako keby láme história a tí Američania im to v mierovom procese a mierovom odovzdávaní a počas tej udalosti a na tom podujatí odovzdali a boli tam prítomní vlastne predstavitelia samozrejme USA, celej Panamy. Je zaujímavé, že jedinou panamskou prezidentkou bola akurát pani Miriam Moscoso, ktorá bola v tom období akurát vlastne prezidentkou, takže panamský prieprav je vlastne s ňou spojený a bude aj s ňou spojený v celej histórii, že ako jediná žena v úrade tak vlastne prebrala ten prieplav. A takže keď sa vrátim opäť k tomu, tak ja si myslím, že mal by ostať samozrejme Panamčanom, lebo je to skrátka na ich území a myslím, že si od Američanov vytrpeli už dosť. Tady ta historie s tou Amerikou je právě taky věc, která mě zajímá. Zajímalo by mě, jestli třeba navnímal nebo dokážeš nějak popsat jejich vztah
jako k Americe, tak obecně třeba od lidí, jak o ní mluví, když tam cestoval, bavil se s nima, jestli na tohle téma přišlo. Vždy je ten vzťah, najmä teda Latinskej Ameriky, respektíve krajiny Latinskej Ameriky vo vzťahu k USA, buď ich milujú, alebo ich nenávidia. Tam podľa mňa nie je nič medzi tým. To znamená, že toto isté sa deje aj v prípade Panamy. Väčšina ľudí samozrejme Američanov neznáša. Je to proste holý fakt a to není iba Panama, ale to sú všetky krajiny toho kontinentu, lebo všade vlastne Američania chceli mať svoj vplyv. Ale potom sú tam samozrejme ľudia, ktorí z toho amerického vplyvu alebo biznisu vlastne profitujú v hlavnom meste, aj na tom panamskom prieplave a sú tam dodnes časti v rámci Panama City alebo teda toho širšieho okolia, kde či už bývajú vlastne potomkovia tých pôvodných Američanov, ktorí sa tam presťahovali v minulom storočí alebo aj v 19. storočí a zostali tam žiť, hej, že to sú americké rodiny, ktoré tam dodnes žijú niekoľká generácie, alebo vlastne Američania si zobrali Panamčanky alebo naopak a majú zmiešané rodiny. Takže ja si myslím, že títo sa na to pozerajú úplne inak, ale keby som to mal zovšeobecniť, tak to bežné obyvateľstvo naozaj nemusí moc Američanov. Fotky Panama City mě překvapily, protože ne nadarmo se mu říká, že to je New York Střední Ameriky. Přesně jsou tam tak. Opravdu ty věžáky, vypadá to jak Manhattan. Tak by mě zajímalo, jakou má to město za sebou historii, která vedla právě k tomu, že se to město stalo takhle, aspoň na pohled, bohatým. No, história Panama City je veľmi komplexná, ale keby som to mal zovšeobecniť, tak vlastne najskôr tam samozrejme prišli tí moreplavci z Európy a zo Španielska, ktorí boli vyslaní tými španielskými vládcami a kráľmi v tom niekoľko storočí dozadu. No a naozaj, že v tom 16. storočí na začiatku, tak tam prichádzajú tí prví moreplavci, ktorí to územie postupne objavujú. Samozrejme, že všetko sa začalo Krištofom Kolumbom, ale potom naozaj v tých 20. 30. rokoch toho 16. storočia, tak tam prichádzajú už tí ľudia, ktorí vlastne formovali tú panamskú históriu a ním boli vlastne dvaja významní ľudia. Najskôr to bol Vasco Núñez de Balboa, ktorý je aktuálne vlastne národným hrdinom, z ktorého sa stal respektíve národný hrdina Panamy, aj keď bol teda Španiel. Ale vlastne tak sa zaslúžilo tú panamskú históriu, že naozaj dnes, keď sa pozrieme na Panamu, tak všetko sa tam volá Balboa po ňom. To znamená, že aj bývalá mena panamská sa volá Balboa, je tam veľký bulvár Avenida Balboa, je tam časť hlavného mesta Balboa a všetko v krajine je skrátka Balboa. Pivo, hlavné, najlepšie panamské pivo sa volá Balboa, má jeho podobizeň. Takže naozaj sú tam busty, monumenty, všetko možné je o ňom a on bol akože tá pozitívna časť tej dobyvateľskej histórie, ktorá vlastne prišla z Európy, ale potom tu máme tú druhú postavičku z toho španielského dvora a to bol pán, ktorý sa nazýval Pedro Arias de Ávila a to bol ten taký ten tyran, ten taký zloduch z tej druhej strany, a ktorý sa vlastne nepohodol s Balboom a dal ho zabiť. To znamená, že Balboa tak martýrsky alebo tak nešťastne vlastne zomiera nariadením tohto Pedra Ariasa de Avilu, ktorý sa vlastne zmocnil toho hlavného mesta a on tam vystaval tie úplne prvé tie budovy koloniálne, ktoré sú dnes známe ako Panama Viejo a je to múzeum pod holým nebom, ktoré je vlastne otvorené verejnosti a v súčasnosti tam to je jedno z tých hlavných turistických miest v hlavnom meste. Je tak viacej na takej východnej periférii toho hlavného mesta. Takže treba tam ísť buď autom alebo tým metrobusom a človek, keď tam príde, tak naozaj tam nie je žiadna budova, ale prechádza sa v podstate ako na takom Machu Picchu. To znamená, že pod otvoreným nebom cez tie pôvodné ruiny vlastne tých budov. A je to také epické, pretože naozaj sú tam tie ruiny, ale obďaleč vlastne v pozadí sú tie panamské mrakodrapy. Takže a ja mám také fotografie, že vlastne dva svety a dajme tomu, že ten stredovek sa spája s tou modernosťou
a vytvára to brutálny kontrast vlastne na tých fotografiách, aj keď to človek vidí naživo. A vlastne aj preto sa Paname, najmä teda hlavnému mestu Panama City, hovorí, že je to mesto dvoch tvári, lebo nielen, že sa tam spája tá úplná starobilosť s modernosťou, ale ešte aj vlastne chudoba, ako keby sa cez tú zátoku pozerá na to bohatstvo, na tie mrakodrapy, na naozaj tých najbohatších ľudí tej krajiny. Takže v tom vlastne 16. storočí sa začína písať história aj celej Panamy, aj tohto hlavného mesta, ktoré si prešlo teda mnohým vývojom, postupne vlastne začali tam pribúdať obyvatelia, pretože keď sa tam tí pôvodní dobyvatelia dostali a osídlili tie priestory, tak samozrejme sa aj zmiešali s miestnym indiánskym obyvateľstvom. Vznikli z toho panamskí mestici, ktorí tam žijú dodnes. Takže mesto naozaj naberalo každým 10 ročím na obyvateľstve a dnes tam žije vlastne, dajme tomu, že polovica Panamčanov. Takže je to naozaj jedno brutálne megalomanské veľkomesto. Je to naozaj, že metropola nielen Panamy a nielen celej Strednej Ameriky, ale je to taká cestovateľská križovatka. Mnohokrát sa vlastne letí z najprv do Panama City, to je ten bod v Latinskej Ameriky, kde sa priletí a potom sa letí do ďalších krajín Strednej a Južnej Ameriky, takže naozaj, že Panama City je v strede celej Latinskej Ameriky a ako keby tak pomyselne spája tú Strednú a Južnú Ameriku spolu. Nielen ako panamský prieplav vlastne spája východ so západom, tým Atlantickým a Tichým oceánom, ale aj to mesto akože spája všetko dokopy, celý kontinent. Zmínil jsi vlastně ty rozevřené nůžky mezi tím nějakým bohatou částí toho města, ty věžáky, potom třeba to starý centrum, tak by mě zajímalo, co v tom městě vlastně odráží tu skutečnou životní úroveň těch obyvatel. Tým, že je to taká brutálne veľká metropola, tak samozrejme, že iba tie časti, ktoré väčšina ľudí teda vidí na internete, keď si zadá do Google, že Panama City, tak jediné, čo vybehne, sú vlastne tie mrakodrapy. A preto sa aj hovorí, že to je taký Manhattan Strednej Ameriky. A reálne to je Manhattan, lebo ja som paradoxne letel do Panamy z New Yorku a ja som tam nevidel rozdiel. Lebo reálne to je to isté. Takisto ako v New Yorku na Manhattane, tak tam, keď som sa prechádzal po tej časti, ktorá sa nazýva Santa Costera a Punta Paitilla, to sú také dve najdôležitejšie časti tej vlastne zátoky, tak tie brutálne mrakodrapy, ktoré vlastne sa na mňa valili a tá betónová džungla, ktorá tam je, tak to je niečo neuveriteľné, čo tam vybudovali. Naozaj, že to je čistá kopia Manhattanu. A naozaj, že v týchto budovách sídlia väčšinou nejaké nadnárodné korporácie, medzinárodné firmy, ropné spoločnosti, nejakí biznismeni, najlepšie hotely krajiny, najlepšie reštaurácie, bary, podniky sú tam, sídlia tam veľvyslanectva, konzuláty. Takže je to naozaj taká prominentná časť, ktorá charakterizuje vlastne celú tú Panamu. Ale samozrejme, tým, že je to také veľké mesto, tak tie okrajové časti sú chudobné. Takže ja som bol aj v tých okrajových častiach a tam to naozaj vyzerá miestami jak v nejakom slame. A tí obyvatelia sa tam úplne tisnú na malom priestore je tam veľká hustota obyvateľstva, to tým chcem povedať, a žijú tam úplne to bežné panamské obyvateľstvo, to znamená, že stredná trieda až nižšie, takže absolútne tam netreba čakať nejaký luxus. Aj som navštívil domovy niekoľkých tých rodín a je to úplne čistá Latinská Amerika. Takže nič z bohatého sveta a naozaj, že tá chudoba tam prevláda. Takže je to také naozaj, že to mesto dvoch tvári, z ktorého tam človek nájde aj to pozitívne, aj to negatívne. Poviem ešte taký príklad. Hneď pri tých mrakodrapoch sú samozrejme mosty, lebo tak doprava tam je naozaj hustá. A pod tými mostami sú stany, kde bývajú proste bezdomovci a zdrogovaní ľudia, feťaci a všetko možné, kriminálnici. Takže človek sa takto pozrie a potom sa pozrie vlastne na najlepší hotel v krajine a je to taký naozaj kontrast. Zajímalo by mě, jak reagovali Panamané na tebe, když jsi tam přijel jako
turista běloch, který třeba vyrazí i do těch chudinských částí, tak třeba tady, jak na tebe reagovali lidi? Ja by som to povedal v kontexte celej Latinskej Ameriky. Vždy, keď som tam, tak samozrejme tam svietim. A to nie je len pokožkou, očami, ale tým, že samozrejme mám batoh, mám fotoaparát a fotím, dokumentujem, takže miestni ľudia vedia, že nie som miestny a že som turista. A samozrejme pre nich, tým, že vlastne majú tak prepojenú históriu s Američanmi, tak som gringo. Som Američan a potom sa im snažím vysvetliť, že ja nie som gringo, ja som proste Slovako. Ale to samozrejme nevedia, čo je to nejaký Slovak, tak im vysvetlím, že v strede Európy a potom sa na mňa trošku inak pozerajú, keď už vedia, že nie som priamo z USA, takže proste z nejakej krajiny, ktorú ani v živote nepočuli z Európy, tak je to také lepšie, lebo tých Američanov niektorí fakt nemajú tam v láske. Takže som turista, ale tým, že vlastne viem miestny jazyk španielčinu, tým, že tým jazykom hovorím plynule, tak sa s nimi viem veľmi rýchlo dohovoriť. Vždy, keď človek hovorí tou rodnou rečou, tak vlastne si otvára nové dvierka k tým obyvateľom a nie je tam taká ako keby stena alebo bariéra medzi nami, takže oni ma berú za svojho vlastného, aj keď som teda farbou pokožky úplně někdo jiný. Jak je na tom Panama vlastně z hlediska té obecné bezpečnosti na to cestování? Člověk by řekl, země přeci jenom tady v Latinské Americe nebo ve střední Jižní Americe, tak co ta bezpečnost? Bezpečnost si myslím, že je v poriadku. V porovnaní s jinými krajinami kontinentu je Panama na tom, si myslím, že celkom bezpečne. Aj keď samozrejme sú časti aj v rámci hlavného mesta alebo v rámci celej krajiny, najmä teda východu krajiny, kde kráľuje Darienský prales. To je naozaj jedna veľká džungla, ktorá vlastne sa rozprestiera na hranici medzi Panamou a Kolumbiou. Takže tam v určitom bode v takej malej dedinke, ktorá sa nazýva, že Javisa, tam končí vlastne cesta. A to je vlastne jediné miesto, lebo ako všetci vieme, tak vlastne cez celú Latinskú Ameriku vedie tá známa Panamericana, tá najdlhšia, neviem, či je najdlhšia vlastne na svete. Myslím, že je najdlhšia na svete. Asi buď jedna z najdlhších, alebo najdlhšia cesta na svete. Ale tým, že vlastne tam je ten prales, ten kúsok pralesa, tak tam je tam Panamericana jedine na tom kúsku prerušená. A dá sa tam ísť vlastne buď lietadlom, alebo pešo, alebo loďou a potom sa vlastne tá Panamericana ďalej pokračuje vlastne z Kolumbie. No ale toto miesto, ten prales je vlastne útočiskom a domovom tých najväčších kriminálnikov a či už je to vlastne, či už sú to príslušníci tej drogovej a tej kriminálnej organizácie FARC, alebo hovorí sa o nich ako vlastne kolumbijských teroristoch, ktorí tam vlastne operujú v tých častiach, alebo sú tam nekontaktované ešte indiánske kmene, alebo sú tam ďalší kriminálnici, takže tam naozaj sa to v tom Darienskom pralese melie a plus sú tam samozrejme divoké, nebezpečné zvieratá, takže to je podľa mňa taká tá najnebezpečnější část celé krajiny. Já jsem na tu Panamericanu četl, nebo viděl vlastně dva důvody, že se tam nedostavila, možná tady z hlediska toho bezpečí, ale třeba i kvůli přírodě. No to bylo hlavně kvůli přírodě, lebo oni nechceli vlastně narušiť ten Darienský prales, který je samozřejmě domovom, okrem tých spomínaných skupín ľudí, tak brutálnej fauny a flóry. Takže oni vlastně nechceli ako keby narušiť ten život zvierat a rastlín tam. Já jsem viděl videa několika youtuberů, kteří to procházeli právě ten Darien Gap, protože tam má přivedou imigrační jako trasy, že někdo migruje, nevím vlastně odkud, kam přímo. Kolumbíčania, Venezuelčania a všetci vlastne Juhoameričania, keď sa chcú dostať ilegálne cez vlastne Strednú Ameriku do USA, tak musia prekročiť ten Darienský prales. Pokiaľ chcú ísť teda po zemi. Pokiaľ nechcú ísť po zemi, tak môžu vlastne z Kolumbie alebo z Venezuely vyplávať loďkami cez Karibské more alebo cez Tichý oceán, nejak sa tam dostať do Strednej Ameriky, ale väčšina teda obyvateľov tých imigrantov ide pešo cez ten Darienský prales.
Vrátil bych se ještě do hlavního města, do Panama City, protože zajímalo by mě i ty další místa, kromě toho starého centra, co tam stojí třeba za návštěvu, když tam člověk bude. Samozrejme to staré centrum toho, v podstate staré mesto Panama City, ktoré sa volá Casco Viejo, tak to je ako keby taký polostrovný výbežok do tej zátoky panamskej. A okolo celého toho starého mesta vedie jeden brutálny, ako keby jedna cesta, ale ktorá je postavená vlastne už na vode. Takže vytvára to taký ako keby veľký poloblúk a je to architektonicky veľmi zaujímavé, že tadiaľ normálne chodí auto, dá sa tadiaľ chodiť aj pešo a človek sa vlastne pozerá na to staré mesto. A v tom starom meste sú naozaj že koloniálne budovy z toho 16. 17. storočia. Je tam múzeum napríklad Panamského prieplavu, je tam najväčšia katedrála Metropolitána. Sú tam vládne budovy, ministerstva, je tam prezidentský palác Las Garzas a sú tam hlavne je tam takých veľa turistických miest, to znamená, že či už reštaurácie, jedna moja najobľúbenejšia sa volá, že Los Diablicos a to je v podstate preklad, že diablíci, pretože panamský folklór pozostáva aj z takých zamaskovaných tanečníkov, ktorí majú na sebe také červeno-čierne oblečenie a na hlavách vlastne nosia brutálne farebné masky diablov, panamských diablov a tie panamské masky sú vlastne v tej reštaurácii vystavané. A je tam také malé múzeum a je tam nielenže tradičná gastronómia Panamy, ale ešte tam aj niekedy robia také tie kultúrne vystúpenia tých panamských diablov, takže to bola naozaj že moja obľúbená reštaurácia, kde som rád išiel a samozrejme nemôžem nespomenúť suvenír obchody, ktoré sú proste tam všade v tom starom meste a naozaj, že to je naozaj, že jedno miesto v rámci hlavného mesta, kde keď človek pôjde, tak každý druhý človek bude vlastne turista. Pretože naozaj ten turistický ruch tam je cítiť a každý chce vidieť to Casco Viejo, to staré mesto. Když zmínil tú gastronomii, tak o čem je vlastne panamská kuchyňa? Panamská kuchyňa je v podstate taký mix viacerých regiónov, pretože ako to býva vlastne vo všetkých krajinách Latinskej Ameriky, sa to tam zmixovalo úplne všetko. To znamená, že pôvodná indiánska gastronómia, ktorá je veľmi až primitívna, to znamená, že nejaké koreňové zeleniny, nejaké zvieratá, mäso sa vlastne skombinovalo, zmiešalo s tou imigrantskou európskou gastronómiou, hlavne teda tou španielskou. A potom tam samozrejme počas tých kolonizačných alebo tých dobyvateľských rokov toho 16. 17. storočia tam prúdili vlastne otroci z Afriky do týchto častí, preto aj vlastne všetky krajiny majú aj to svoje afroobyvateľstvo, vrátane Panamy. Takže tá africká gastronomia tam takisto nejakým spôsobom prišla, to sa všetko premiešalo a sú z toho potom exotické zmiešané jedlá, ktoré sú väčšinou teda založené na ryži, fazuli, platanoch, samozrejme rôzne druhy mäsa, samozrejme nejaká tá exotická príchuť, to znamená mango, papaja, ananás, graviola alebo guava a takéto veci. Dávajú sa to aj do hlavných jedál, aj tropické nápoje sa z toho robia. Môžem spomenúť jedno tradičné jedlo, alebo dokonca si dovolím tvrdiť, že je to akože také veľmi dobré panamské tradičné národné jedlo a nazýva sa, že ropa viecha po španielsky. Tí, ktorí vedia po španielsky, tak vedia, že v preklade je to, že staré oblečenie a to z jedného jediného dôvodu, že to jedlo sa pripravuje z niekoľkých ingrediencií. Najskôr sa pripravia také slané gulaté placky z plátanu, ktoré sa naservírujú na tanieri, ich tam okolo 5-6, aby sa človek aj z toho najedol, lebo je to hlavné jedlo. Potom sa naservírujú na tie plátany taká zmes zeleniny. Tam je mrkva, hrášok, paprika a rôzne takéto zeleniny.
je to tam dané na to. No a úplne na konci sa dáva vlastne to staré oblečenie, ktorým je vlastne mäso, ktoré sa ako keby tak po takých článkoch rozpadáva. A preto sa vlastne to jedlo volá, že staré oblečenie, pretože domáci mi to vysvetovali, lebo to je, keby máš staré tielko, ktoré sa ti už rozpadá, takže to mäso je ako keby takou paralelou s tým starým tielkom, takže to celé jedlo sa volá, že staré oblečenie ropa viecha. Je to naozaj tradičná vec Panamy a veľmi mi to chutilo, je to veľmi obľúbené medzi ľuďmi. Takový třásně, prostě. V češtině bychom řekli třásně, proto máme tak tohle slovo. Zmínil jsi taky ty ďáblíky v té restauraci, tak já bych se přemostil k tématu takového toho jeho latinskoamerického smyslu pro nějaký oslavy, nebo pro něco slavit, mít všude spoustu barev. Mě by zajímalo, jak bys popsal ten jejich přístup tady k tomu celému tématu. Áno, Panamčania sú Latinoameričania a Latinoameričania milujú farby. Takže nielen Panama, ale celá Latinská Amerika sú neuveriteľne farebné. Ja tú farebnosť milujem, preto vlastne aj milujem Latinskú Ameriku. To je jedna z tých vecí, prečo sa tam tak rád vraciam a sa tomu venujem. Naozaj tie fotografie, keď človek vidí alebo keď je na tých miestach, tak všetko mu príde ako z dúhy. Je to tam naozaj farebné v porovnaní vlastne s našimi, či už architektúrou alebo štýlom oblečenia, ako vyzerajú budovy, ulice a tak ďalej, takže u nás je to také väčšinou pochmúrne, väčšinou do tých pastelových farieb, ale tam to naozaj svieti tými kriklavými farbami. A tieto farby sa teda prejavujú najmä na tých festivaloch. A z tých festivalov spomeniem jeden, na ktorom sa nachádzajú aj títo diablíci. A ten najväčší, najtradičnejší a národný a proste ten top stopov festival v Paname sa volá Festival de la Mejorana, ktorý sa koná posledný septembrový víkend pre českých divákov, konec září. No, takže na konci septembra sa naozaj celá Panama zíde v tej centrálnej provincii, v dedinke, ktorá sa nazýva Guararé. Pri nej ešte je taká jedna dedinka Las Tablas, ale primárne je to teda v tej dedine Guararé. Je to naozaj malá dedinka, kde počas roka sa nič nekoná, ale ten posledný septembrový víkend, tam príde celá Panama a ešte aj vlastne návštevníci z iných krajín Latinskej Ameriky a tam sa oslavuje ten najväčší festival, aký si človek vie v Paname predstaviť. A ten festival je vlastne oslavou dvoch vecí, ktoré sú veľmi dôležité v panamskej kultúre a spoločnosti. Poprvé oslavujú tam svoju pannu Máriu, vlastne na počesť ktorej aj ten festival vznikol, pretože v minulom storočí sa traduje podľa pravdivej legendy, že bolo raz jedno dievčatko, ktoré sa volalo Edanela, a ono bolo smrteľne choré. No a jej otec vlastne ju chcel zachrániť a už doktori vlastne mu nevedeli pomôcť tomu dievčatku a už ten otec vlastne nevedel, čo mám spraviť. Už bol úplne zúfalý a nechcel, aby jeho malá dcera zomrela, tak išiel do kostola, do kaplnky a poprosil pannu Máriu z Mercedes, aby mu vlastne pomohla. No a ona povedala, že mu teda pomôže, vyslyšala jeho modlitbu a jeho prosbu a naozaj úplne z ničoho nič lekári tomu nemohli uveriť, ale to dievčatko Edanela prežila a úplne sa zachránila a vyliečila. Tak on vlastne prislúbil, že na počesť toho, že ako zachránila jeho dceru, tak on zorganizuje festival, ktorý vlastne bude oslavovať jej nadprirodzené nejaké účinky alebo moc. A tak vlastne vznikol tento Festival de la Mejorana, ktorý má už niekoľko desaťročnú tradíciu a je to naozaj že top topov v krajine. A okrem toho vlastne oslavuje ešte aj pýchu a hrdosť panamských žien, pretože na tom festivale, či už ľudia uvidia moje fotografie alebo si to pozrú na internete, tak takmer všetky panamské ženy, a to je jedno, že či sú to malé dievčatka alebo naozaj staré panie v rokoch, tak sú odeté v tom tradičnom panamskom oblečení, ktoré sa nazýva pojera.
a to oblečenie pozostáva z niekoľkých vrstiev a sú to ako keby také sukne, niekoľkovrstvové. A tie sukne a to celé oblečenie naozaj pozostáva z milión farieb. Je tam strašne veľa fariebných kombinácií. Väčšinou prevažuje biela ako základ, ale môže sa vyskytnúť aj iná farba. V hlavách majú tie ženy také rôzne elementy a spony a hrebene zapichnuté, ktoré sú vytvorené z rôznych či už koráliek alebo nejakých drahokamov, a to všetko vlastne robia tí remeselníci. Tieto doplnky do hlav sa nazývajú tembleke a to je vlastne jedna z tých najdôležitejších črt tej panamskej ženy, pretože naozaj to majú akože hrdo a majestatne v tých hlavách a tie hlavy majú tým pádom rozšírené a vyzerajú ako také naozaj že honosné kráľovné a tak vznešene sa potom premávajú po tých uliciach toho mesta Guararé a tancujú a rozdávajú vlastne radosť tým návštevníkom a to je vlastne gro toho festivalu, že ukázať tú panamskú kultúru, panamské tradície, panamské vlastne odevy, oblečenie, všetky tie doplnky. A samozrejme sa tam na tom festivale volí aj kráľovna toho festivalu, ktorá je takouto potom folklórnou Miss Panama. Ešte vlastne pomedzi to, čo si volia klasickú Miss Panama. A tak ona je taká folklórna Miss a potom naozaj, že reprezentuje Panamu celoročne až do toho ďalšieho festivalu, kedy je ďalšia kráľovna korunovaná. Takže ona presne ako Miss Panama cestuje po celom svete a vlastne je to taká folklórna zástupkyňa alebo folklórna veľvyslankyňa Panamy. A tá kráľovná má ešte svoje 3 princezne, ktoré sú takisto volené odbornou komisiou a tie dievčatá v tej centrálnej Paname, hlavne okolo tohto regiónu Guararé, Las Tablas, tak sú vedené vlastne od malička k tomu, že raz chcú byť tou kráľovnou toho festivalu a naozaj, že o tom každá malá Panamčanka sníva, že raz bude nielen súčasťou toho festivalu a že raz si dá tú korunu na seba a naozaj bude reprezentovať Panamu. Skrátka, tak sú tie deti a hlavne tie dievčatá k tomu vychovávané. Zase chalani sú vychovávaní od malička, aby boli kvalitní hudobníci, pretože na tom festivale sú takisto odetí v tom národnom. Majú tie panamské klobúky, ktoré my všetci poznáme ako Panama Hat. Inak možno taký fun fact, tie klobúky Panama Hat sa vyrábajú v jednej maličkej dedinke v Ekvádore, ktorá sa nazýva Monte Cristi a bol som aj tam. Takže to bolo také veľmi vtipné, že človek je v Ekvádore a zrazu miestni remeselníci mu hovoria, že no toto všetko, čo vyrábame, tak bude Panama Hat, len to prelepia tou nálepkou. Takže to som napríklad predtým ani ja nevedel, že takto funguje. Takže tí chalani sú naozaj vychovávaní, aby boli dobrí hudobníci, hrajú na rôzne hudobné nástroje, ale prevažuje v tom regióne aj vlastne v celej Paname hudobný nástroj, ktorý sa nevolá nijak inak ako mejorana. A vlastne vďaka tomu sa ten festival dostal, ten názov Festival de la Mejorana. A mejorana je to taká zmenšená gitara, ktorá má myslím, že 6 alebo 5 strún, ale má ich menej a má taký možno zvuk ako ukulele alebo niečo také. Takže je to taký ako keby typ gitary, ktorý je v Paname veľmi populárny a ktorý vlastne je prítomný na všetkých tých folklórnych slávnostiach. No a samozrejme nielen na tom Festival de la Mejorana, ale aj na iných festivaloch počas toho sprievodu alebo defile sú prítomní tí maskovaní červeno-čierni diabli, ktorí majú tie masky na sebe a majú ešte aj v rukách také ako keby klepatka a oni vlastne takým taktovitým alebo takým robotickým spôsobom do esíčka tancujú, majú takú choreografiu a tým tancom vlastne ako keby odháňajú všetko to zlo od tých obyvateľov paradoxne prezlečený za tých najstrašidelnejších diablov na svete.
Tady mám takovou poznámku a vlastně si teď nevybavuju, jak jsem na to narazil, že autobusy se v Panamě jmenují právě ten červený ďábel. Diablo Rojo. Jo, a že tam ty autobusy jako souvisí s těma oslavama, že snad jako v noci se ty autobusy přemění nějak na místo, kde probíhá nějaká party nebo oslava. Je to tak? Je tomu tak. Naozaj tie miestne autobusy, ktoré ako vo väčšine krajín Latinskej Ameriky, tak to sú bývalé americké autobusy z USA, ktoré už ale v USA sú vyradené, už sa tam nemôžu používať, tak ich všetky vlastne poslali južnejšie do Latinskej Ameriky, ale tam samozrejme, že je taká chudoba, tak oni sú radi aj, že majú vôbec tie autobusy, takže si ich premenili na ten latino štýl. Naozaj tie panamské autobusy, to sú draci na cestách. To má taký zvuk, keď vodič akože sa zaprie do toho plynu a sú kompletne vlastne buď pomalované, alebo sú tam rôzne naozaj, že toľko vecí je na tých autobusoch zvonku, akože taký dizajn majú, že sú tam slávne osobnosti, celebrity, tradičné výjavy z tej panamskej kultúry. Naozaj, že je strašne veľa vecí tam a vrátane ešte aj náboženských symbolov. Nebol by jeden autobus, ktorý by niekde nemal nakreslenú Pannu Máriu alebo nejaký ruženec alebo kríž alebo niečo. A najmä také tie hesla, že todo con Dios alebo Jesu Cristo alebo niečo takéto, že všetko sa to vlastne nesie v tom náboženstve. A vedľa aj nejaký rapper Jay-Z alebo niečo, že proste naozaj, že tie autobusy to je niečo výnimočné vidieť a sú to normálne MHDčky v tej krajine. Takže človek proste ide, nejaká ruta, ktorá ide po ceste, po meste a človek musí vedieť samozrejme, že kde to zatáča, lebo na to podľa mňa ani neexistuje nejaký program, to iba domáci vedia, že kde to ide. Takže je to zážitok. Ja som sa niekoľkokrát viezol týmito Diablos Rojos a odporúčam. V Panamě si taky zavítal za Indiány a když jsem četl tvoje vyprávění o těch Indiánech, tak tam bylo několik kmenů a oni se jako hodně různě chovají, že jo, ty kmeny k tobě. Je to ten jeden kmen Gunové, kteří se nechovají moc hezky k turistům. Mě by zajímaly tvoje zážitky právě s tímhle kmenem a vlastně si můžeš i říct, co to je sakra za kmen. Áno, tak Kunovia, to je jeden z najpopulárnejších kmeňov Panamy, ak nie vôbec najpopulárnejší, lebo Panama je síce malý štátik, ale naozaj na tom území žilo a aj dodnes žije niekoľko kmeňov. A dva najpopulárnejšie kmene sú Kuna a na druhej strane Embera Wounan. Ja som navštívil oba a naozaj tí Kunovia, to je špecifická rasa, špecifický druh indiánov, lebo väčšinou tie indiánske etnika a obyvateľstvo sú prívetiví, srdeční, privítajú, sú radi, že si vlastne v ich komunite sú takí vrúcni. Kdežto tí Kunovia, to je presný opak. Naozaj, oni žijú veľmi špecifickým spôsobom, pretože oni obývajú provinciu. Panama sa skladá z niekoľkých provincií, ako Česko a Slovensko má kraje, tak Panama má provincie. A oni žijú vlastne severne od hlavného mesta Panama City. Tam je taká provincia, sa to ťahá ako taký slíž pozdĺž Karibského mora a patria k tejto provincii Kuna Yala ešte aj také ostrovy, ktoré sa nazývajú San Blas. A tieto ostrovy San Blas sú najkrajším rajom celej Panamy. Je to niečo, to je raj na zemi, skrátka tam byť. Tých ostrovov by malo byť okolo 365, takže človek vie navštíviť každý deň jeden ostrov. A naozaj, že tie najmenšie ostrovy sú veľké niekoľko iba metrov. Naozaj, že videl som ostrovy, kde je jedna palma a to bol celý ostrov. Naozaj, že to malo 3 metre. Alebo sú ostrovy, kde je iba jeden domček a 3 palmy, takže tam žije iba jedna rodina, súkromný ostrov. A všetky tieto ostrovy sú teda obývané Indiánmi Kuna a oni tam majú ako keby vytvorenú svoju vlastnú autonómnu provinciu. To je jediná provincia Panamy, ktorá má nejaké autonómne práva
a vymoženosti, ktoré si vlastne vydobili počas histórie od panamskej vlády, pretože Kunovia sú tak výbušní indiáni, že oni dokonca zorganizovali v histórii kunskú revolúciu. Myslím, že to bolo v 20. rokoch minulého storočia, kedy sa naozaj že vzbúrili proti vtedajšej panamskej vláde a si povedali, že oni vyhlásia akože štát v štáte, že oni sa normálne že odtrhnú od Panamy a budú normálne že kunská republika. Ale nakoniec, samozrejme, boli tam aj nejakí mŕtvi, normálne sa stretli ako v otvorenom boji, panamská armáda s indiánskymi bojovníkmi, ale nakoniec sa to teda spravili prímerie a urovnalo sa to tak, že stále zostanú súčasťou Panamy, ale vydobili si nejaké tie autonómne práva. To znamená, že človek, keď prekračuje provinciu, ktorá je predtým a vstupuje do Kunajala, tak normálne ako keby bol na hraniciach a musí zaplatiť nejaký poplatok, ho tam prekontrolujú tí indiáni, že čo vlastne ide robiť a ide ďalej. Takže je to taká vtipná vec a už aj potom v rámci tej provincie alebo tých ostrovov San Blas, tak ako keby majú svoje vlastné pravidlá, oni majú svoju vlastnú vlajku, majú svoje vlastné hlavné mesto, majú svoj vlastný indiánsky parlament, majú svojho vlastného ako keby lídra, naozaj, že ako keby štát v štáte je to. Ja som doteraz si pamätám, ako som stál pred parlamentom Kunov a je to proste iba slamený domček. Ale je najväčší zo všetkých tam, že bol v strede tej komunity. A človek tam ide vlastne spoznať tie ostrovy San Blas, ktoré sú proste najväčším rajom, ako som spomínal, tej krajiny. Nikde nie je krajšie, na žiadnych ostrovoch, iba tam. To je niečo ako také panamské Maledivy. Takže človek tam príde, tí Kunovia ho potom z pobrežia dostanú na nejaké ostrovy, kde naozaj že je 1-2 domčeky a tam strávi niekoľko dní alebo môže putovať po pár ostrovoch a potom sa vráti naspäť. Čo by som ešte dodal, tak Kunovia majú veľmi špecifickú aj kultúru a aj to spomínané správanie. Kultúru preto, že sú naozaj brutálne pestrofarebný. Keď sa pozrie človek na príslušníka toho kmeňa, ktorí žijú, niektorí príslušníci, či už v hlavnom meste priamo, a tam predávajú svoje ručne výrobné výrobky na uliciach, alebo v tej provincii, tak najmä ženy sú kompletne odeté, zahalené a majú každú jednu časť inej farby a ešte vlastne majú neuveriteľne veľa elementov, a sú to v podstate také zoomorfné ako keby symboly, ktoré zobrazujú zvieratá alebo nejaké výjavy z ich mytológie, nejaké vzory indiánske. A všetky tieto vzory sa nazývajú molas a tie kunské molas sú teda ako keby takou naozaj že značkou toho indiánskeho kmeňa. A človek, keď tam príde, tak si chce kúpiť nejakú tú molas ako suvenír, či už ako v štýle oblečenia, alebo ako obrús, alebo ako zaclonu, alebo ako nejaký vankúš, to je jedno. Ale skrátka tie molas, to vlastne symbolizuje ten kmeň a každý turista to chce vidieť, ako to vyrábajú, ako to nosia. Nohy majú ženy kompletne vlastne ako keby zakryté takými, neviem, že či je to nejaký špagát alebo cverna, alebo sú to nejaké náramky, ale majú tým pokryté vlastne celé nohy, aby neboli akože v odzvukách nahé. Na hlave majú takú šatku, väčšinou je červeno-žltá a aj na krku majú niekoľko vlastne náhrdelníkov, aj ruky majú vlastne tým posiate. Takže človek vidí tú ženu Kuna a je vlastne kompletne ako keby odetá, ale ruky, nohy a krk má vlastne ako keby, že tam nemá to oblečenie, ale sú tam tie náramky. Majú veľké prederavené vlastne laloky na ušiach, kde majú náušnice, majú nejaké piercingy v nose alebo aj v iných častích tváre a je to naozaj také veľmi špecifické. Ja som takýto kmeň ešte nevidel v Latinskej Amerike. A to správanie, ktoré som spomínal, tak ja som v živote zažil iba dva také nie úplne príliš príjemné kmene, čo sa týka správania. Jeden bol teda Kuna v Paname a druhý bol jeden kmeň v Paraguaji.
A to nikdy nie je príjemné byť v prítomnosti takýchto indiánov, lebo v podstate oni chcú veľmi veľa peňazí od tých turistov, keď ich chcú ísť pozrieť a navštíviť. A na oplatku človek vlastne čaká nejakú vrúcnosť alebo srdečnosť, ale oni absolútne odmietajú sa fotiť, absolútne odmietajú akúkoľvek komunikáciu, ani dá sa povedať, že vlastne väčšina kúnov ani nevie po španielsky, oni vedia iba ten svoj kúnsky jazyk, indiánsky, takže aj ťažké sa s nimi dohovárať, sú veľmi takí odmeraní, naozaj tú interakciu majú veľmi náročnú a nebolo to moc príjemné. No a pátral třeba jako potom, proč to tak je? Proč to takhle mají? No, to je prostě DNA toho kmeňa. A jak to potom ale probíhá jako v té realitě? Mě jako zajímá, jestli jsi jako tam měl nějakou třeba jako situaci, kdy spíš se tam takhle, když jsi tam šel, jako věděl o tomhle, jako o tom specifiku, že oni takový jsou, jako byl jsi na to připravený, nebo s něma šel do jako... Trochu áno, ale potom som to vlastne videl v praxi. Jako jestli s nima šel do té interakce, že třeba chceš se s nima bavit, samozřejmě tě zajímají a tak dál. A jak vypadá to jejich odmítání, jako jestli ignorace nebo jaký odsekávání, jako že ne, nebudu se s tebou bavit. Taká zmes všetkého, by som povedal. Ignorácia, keďže nechcem, alebo skrátka iba odvratia hlavu, že skrátka nechcú, alebo sa skrývajú, alebo utečú do domu, alebo naozaj, že sú úplne takí ako taká vystrašená zver v lese, ktorá sa bojí. A třeba i děti? No, všetci. A i děti už to majú to prostě v tom DNA. Jasně. Potom si říkám, že ten jediný asi důvod, proč nám pouští ty turisty, jsou ty peníze, co samozřejmě jim zaplatí. A když to třeba porovnáš jako s běžnýma cenama v Panamě, tak tam je to kolikrát dražší. O to drahšie, no. Ten servis je tam samozrejme horší, pretože sú to stále Indiáni a nemajú tam poprvé ani moc nejakých surovín. Všetko musí samozrejme dovážať z hlavného mesta. Už aj to je vlastne dôvod, prečo je to také drahšie. A naozaj tie ceny majú postavené úplne v inej galaxii tam. Takže Panama ako taká je v porovnaní s našimi krajinami o dosť drahšia. A ešte aj vlastne v rámci tej krajiny, keď človek ide navštíviť Tikunov a San Blas na niekoľko dní, tak to je naozaj drahá záležitosť. Ale potom tam byli taky Indiáni v jiných oblastech, třeba v té Darien oblasti, kteří jsou úplně jiní povahou, že? Presne tak. V tej oblasti Darien žijú Indiáni Embera a Wounan a ja som ich nenavštívil tam, ale na rieke Chagres, ktorá je veľmi blízko panamského prieplavu a Panama City. Takže od hlavného mesta som to mal takú 1.5 hodiny, ale až 2 maximálne vlastne k ním. A oni sú úplný opak týchto kunov. Oni sú veľmi srdeční, privítajú. Naozaj, že sa tam človek cíti aj bezpečne, aj akože vítaný. A môžu ťa vlastne pokresliť. Mňa napríklad celé vlastne rameno mi pokreslili nejakými elementami s tým ich atramentom. Predávajú tam svoje indiánske výrobky, ukážu ti svoje typické tance, hudbu. Naozaj, že spoznáš vlastne ten ich životný štýl, niečo ti povedia z histórie, že ako tam vlastne počas histórie sa vyvíjal ich kmeň a je to milé, samozrejme. No a cenově tady u těch Indiánů je to lepší než je to oveľa lepšie. A když porovnáš vlastně z toho, co jsi viděl, jako poměr těch turistů, kteří jezdí k těm a těm, tak jak to vlastně, protože ti Gunové jsou sice takový nepřátelští, zároveň tam mají ten ráj na zemi, tak by mě zajímalo, jestli i přes tuhle jejich povahu pořád turisti tohle místo vyhledávají, že i přes tohle zacházení tam pojedou právě kvůli té scenérii, kvůli tomu, jak to tam vypadá. Bohužiaľ, presne tak to je. Si říkám, jestli pravděpodobně v té Panamě to bude takový, se to rozkřiklo o těch Gunech, jaký jsou, jak se chovají, ale jako většina turistů, nevím, jestli to většinově lidi ví, nebo prostě to i přesto... Ja si myslím, že to ľudia celosvetovo nevedia. Pre nich je to iba jeden z indiánskych kmeňov v Latinskej Amerike a taký, ktorý obýva Panamu, takže nemyslím si.
maximálne keď si niekto o tom niečo prečíta, napríklad z môjho článku, alebo niekto iný napísal nejaký článok o kunoch v inom jazyku na svete, nejaký iný cestovateľ, tak tam, keď sa to niekto dočíta, tak si to možno uvedomí, ale bežný turista to nejako nerieši. A navyše úplne klasický bežný turista ide navštíviť tie ostrovy San Blas, takže príde do kontaktu s týmito indiánmi, ale oni bežní turisti neriešia tú fotografiu alebo tie iné veci. Oni si chcú proste vidieť ten raj, byť skrátka iba v tej na pláži pod palmami, nejako neriešia, akože či sa so mnou baví, nebaví, ale ja som to riešil, lebo ja som chcel zdokumentovať ich indiánsky kmeň primárne. Samozrejme, že som tam sa aj šnorchloval alebo potápal a takéto veci, ale to primárne tam pre mňa nebolo to gro tej návštevy. A podařilo se ti tam i přes tu jejich povahu něco vyfotit nebo zdokumentovat? Niečo áno, samozrejme. Bez toho by som odtiaľ neodišiel, ale bolo to veľmi náročné. Si právě představím fotku nějakého toho indiána, jako běží a ne, no foto. Takú to nemám a dokonca sa mi podarila jedna veľmi pekná fotografia, ako sa vlastne držím za rameno s druhým indiánom a je to parádna fotografia. Co to musela být drahá fotografie? Práve, že bola úplne zadarmo. Tak to muselo být nějaký speciální den v životě toho indiána. No. O Panamě tam se člověk taky vlastně setká se s termínem indiánská rezervace v té zemi, tak by mě zajímalo, co v kontextu Panamy je právě ta indiánská rezervace, jestli tohle, co mají ti Gunové, je svým způsobem indiánská rezervace, nebo jestli ty ostatní vypadají jinak. Ja si nemyslím, že je tam nejaká že indiánska rezervácia alebo takýmto štýlom, že rezervácia. Možno tie indiánske rezervácie, ten pojem poznáme z USA, kde boli tí indiáni alebo z Austrálie, ale tuto tí indiáni majú normálne svoje vlastné komunity, kde žijú a turisti ich tam môžu navštíviť. A potom samozrejme sú už tie komunity alebo tie miesta, ktoré sú primárne na ten turizmus orientované a naozaj tí indiáni vedia, že všetci, ktorí tam prídu, tak prídu tam iba za jednou vecou a potom sú tie komunity, ktoré sú buď menej navštevované turistami, alebo vôbec, že tam skrátka iba tí indiáni tak mierumilovne nažívajú a nemajú tam žiadnych turistov. Říkal jsem si, jestli tam je nějaký jako zvláštní status v té zemi, ty indiáni. Vlastně nevím, kolik jich tam je v Panamě. Ani ja. Dobře. Ale ten špeciálny status, ako som spomínal, tak majú tí kunovia. To znamená, že oni majú tú autonómiu v rámci Panamy, tá ich provincia Kunajala. Dočetl jsem se taky, že panamská společnost nebo Panamané stojí na 3 pilířích a to je rodina, náboženství a politika. Tak zajímalo by mě, jak navnímal nějaký panamský cit třeba pro rodinu, nějakou pospolitost. Tá rodina, náboženstvo a politika je vlastne v kontexte ako keby celého kontinentu, celej Latinskej Ameriky. A ešte by som tam dodal, že na 4. mieste je futbal, respektíve nejaký šport. A naozaj, že tie priečky majú takto zoradené v živote. Takže na tej prvej priečke je proste rodina. Rodina je úplný základ tej latino spoločnosti a to vlastne myslím, že každý jeden návštevník tohto kontinentu pochopí. Je to vlastne ako keby zobrazené a demonstrované na rôznych veciach tej spoločnosti. Či už keď navštívíš dom, kde žije niekoľko generácií spolu, tak tam vlastne pochopíš, že vlastne tá rodina drží spolu a tam v Latinskej Amerike nie je moc trend, ako my máme tu v Európe, že dosiahneme 18 rokov, 20 rokov, alebo vyštudujeme vysokú školu a už odchádzame z rodičovského domu. Nie, tam proste niekoľko generácií naozaj, že býva v jednom dome a to nie je tak, že teraz rodičia, majte sa tu pekne a idem do iného mesta alebo do iného štátu, ale tam skrátka žijú všetci pokope a nemajú tú tendenciu ako keby odísť od rodičov. A ďalej napríklad je to krásne ukázané na rozprávkach, ktoré sú inšpirované vlastne kultúrou Latinskej Ameriky a ja spomeniem dve, tá myslím, že najslavnejšia na svete a moja najobľúbenejšia je rozprávka Coco, ktorú si možno aj ty videl alebo aj diváci. Je to rozprávka z mexickej kultúry, kde sa vlastne ukazuje, ako Mexičania oslavujú vlastne Deň mŕtvych, Dia de los Muertos, naše teda dušičky alebo Halloween. Je to jedna z naozaj že stop kreslených rozprávok a tam naozaj, že tá rodina, tie tradície a celá tá kultúra Latinskej Ameriky, konkrétne toho Mexika je neuveriteľne vlastne zobrazená. A druhou rozprávkou je El Encanto,
zase z kolumbijského prostredia, kde takisto mnohočlenná rodina je zobrazená, ktorá tam rieši úplne bežné problémy s takým tým magickým nejakým prevedením, kdežto respektíve aj to encanto je ako keby zo španielčiny, že nejaká mágia alebo nejaký zázrak. Takže naozaj, že na rodinu v Latinskej Amerike sa nesiaha, to je proste, že naozaj, že priorita číslo 1. A potom samozrejme s rodinou je prepojené to náboženstvo. Takmer vlastne 100% obyvateľov Latinskej Ameriky je nejako nábožensky založených. Samozrejme drvivá väčšina sú katolíci, čo vlastne majú od španielských kolonizátorov. A veľmi málo ľudí som stretol v Latinskej Amerike, ktorí povedali, že ja som ateista, alebo že ja to neriešim, alebo to sa takmer ani nedeje. Že tam naozaj, že to je gro toho života a veľakrát sa mi stalo, že ja neviem, že nemôžem sa stretnúť s tebou, lebo musím ísť s babkou na omšu a takéto veci, že to je úplne, že to je tiež číslo 2. Alebo je to pomerne v takej istej úrovni a dôležitosti ako rodina. No a politika, to je naozaj, že zakorenená hlboko v srdciach ľudí. Tam tí politickí predstavitelia a tie politické strany, to je úplne iný svet ako tuto v Československu. Ja vždy hovorím, že keď niekto si myslí, že tu v Československu až priveľmi nejako riešime politiku alebo sa angažujeme, tak nech sa ide pozrieť do Latinskej Ameriky, čo sa tam deje s tou politikou. Tam naozaj to sú absolútni fanatici. A veľakrát sa mi stalo, že som prišiel do nejakej domácnosti a tam pomaly vytapetovaný nejaký politik. Mm-hmm. Alebo úplne bežné, že predvolebné alebo funkčné, keď sú politici vlastne po funkčných obdobiach a majú nejaký merch, nejaké trička alebo proste vlajky a všetko možné, tak to úplne bežne, šiltovky, trička, nohavice nosia obyvatelia. Je to úplne bežná súčasť, hej? Mm-hmm. Tuto v Československu to len tak nevidíme, takéto veci. Vlajky sú úplne všade, takže ten nacionalizmus a patriotizmus tam je brutálne cítiť a každá rodina má nejakú spojitosť s tou politikou, či už vlastne nejaký člen rodiny je súčasťou politickej strany alebo je silno previazaný s tou ideológiou, ktorú vyznáva a ktorú vlastne robí tá politická strana, alebo s nejakým politikom. A v Latinskej Amerike sa naozaj zrodilo niekoľko veľmi významných takých tých charizmatických lídrov, ktorí bohužiaľ v drvivej väčšine neboli úplne pozitívni, ale skrátka nemôže sa im uprieť to, že boli neuveriteľne charizmatickí a mali tie prejavy niekoľko až hodinové. A či už to bol vlastne Fidel Castro alebo Hugo Chávez alebo Pinochet, alebo Ortega, alebo rôzni iní, naozaj, že Evo Morales v Bolívii, alebo kirchneristi v Argentíne. Naozaj, že to je až neuveriteľné množstvo takýchto lídrov na jednom vlastne kontinente. A dodnes vlastne tí ľudia, či už prezident bol pred 100 rokmi, alebo iba teraz niekedy, tak naozaj, že tam má tú fanúšikovskú základňu a stále ako keby sú tí obyvatelia vedení tým daným smerom a keď už raz nejaká rodina podporuje daného politika alebo daného lídera, tak naozaj, že sa to traduje z generácie na generáciu a inak to proste nebude. Takže aj ten politický systém je vlastne, samozrejme, že je tam viacero politických strán v každej krajine, ale celý ten politický a spoločenský systém je nastavený ako v USA. To znamená, že ako máme republikánov a demokratov, tak v každej tejto krajine sú väčšinou tie dve frakcie a že bude človek za jednu alebo za druhú. Veľmi málo sú tam nejaké potom ešte také menšie politické strany. Ty jsi o tom psal v jednom článku, že vlastně tihle politici, byť byli kontroverzní, dělali spoustu špatných věcí, se zrodili většinou v reakci právě na nějakou
americkou tendenci tyhle země utlačovat nebo obsazovat, že? Presne tak to bolo úplne všade. Ale potom samozrejme, väčšinou ten narratív bol, že americký imperializmus a tým si vlastne populisticky nahnali tých svojich prívržencov, ale potom už úplne sa ako keby odbočili z tej cesty a potom si už robili svoje diktatorské veci. Takže primárne to bolo samozrejme, že proti Amerike a neokupujte nás a tak ďalej, čo je síce fajn, ale potom už, vieš, mali aj bočné chodničky, jak sa vraví. Když jsme ještě u té politiky, já udělám takovou odbočku, protože viděl jsem na tvém Facebooku, že se spotkal s argentinským prezidentem, tak by mě hnedka napadlo, při jaký příležitosti se potkáš s argentinským prezidentem. No, bolo to paradoxne u vás. Bolo to v Česku. Je to pravda, on měl nějakou přednášku. Presne tak, on bol súčasťou konferencie minulý rok, myslím, že to bol máj alebo jún, v Pražskom Karlíne, takže tam ho pozvali na konferenciu a tým, že som bol aj v Prahe v ten čas, tak som si povedal, že bolo by fajn tam ho ísť pozrieť. Absolútne neriešim jeho politiku, ale skrátka zastáva funkciu argentínskeho prezidenta jednej z najväčších krajín na svete, tak som si hovoril, že by bolo fajn ho vidieť naživo a naozaj sa mi podarilo s ním prehodiť aj pár slov a aj spraviť fotografiu. Jo, o čom ste si povídali? Jestli to není tajný. Teda. Ja som mu, to bol naozaj, pri takýchto ľuďoch máš sekundy na to, aby si nejakú interakciu. Takže ja som mu v rýchlosti povedal, že čomu sa venujem, že som cestovateľ, fotograf, že sa venujem Latinskej Amerike, že som bol niekoľkokrát aj v Argentíne, milujem Buenos Aires, čo je vlastne aj pravda. Keby si sa nás spýtal na jedno miesto v Latinskej Amerike, že kde by som si vedel predstaviť žiť, tak ti odpoviem Buenos Aires, lebo to je naozaj brutálna metropola, je tam všetko a aspoň by som tam zapadol ako biely s bradou. Takže mi brali za Argentínčana a som mu povedal, že vlastne aj som dokumentoval Argentínu a že je to že úžasná krajina, do ktorej sa veľmi rád vrátim a že keby náhodou bude o kancelária alebo ministerstvo potrebovali fotografie, tak som k dispozícii. Ale to on ma rýchle už musel ísť, že odchádzal, že aby som to vybavil s jeho sestrou, ktorá mi potom ušla, takže asi im budem musieť inak napísať. A tak dost informací na to, že to bylo těch pár sekund, jako bylo řečeno. No. Zajímavá epizodka. Ale vraťme se teda k Panamě. My jsme zmínili tu Panama City, pak jsme zmínili ten průplav Indiány. Zajímalo by mě ještě další město, teda v Panamě, který by člověk neměl opomenout, když tam bude cestovat. Ja by som odporúčil jedno miesto, ktoré sa nazýva Boquete. To je taká malá, taká horská dedinka, zasadená v takom údolí, okolo sú vlastne hory. Je to už priamo v tej západnej Paname, už takmer pri hraniciach s Kostarikou. Ale tú dedinku spomínam schválne kvôli tomu, že nie je kvôli tej samotnej dedine, ktorá je úplne taká maličká a vlastne tam moc ani nič nie je, ale z tej dediny sa vyráža na najvyšší vrch Panamy, ktorý som zdolal. Takže to je naozaj že brutálna sopka, ktorá sa nazýva vulkán Baru, má okolo 3,5 tisíc metra. A to bola najťažšia vec, ktorú som v živote zažil a dokázal. Naozaj mi tiekli až slzy, keď som išiel aj hore, aj dole a bolo to brutálne náročné. Pretože tam hore sa ide tak, že vlastne presne o polnoci sa začína výstup. 6 hodín sa šlape v totálnej tme vlastne v strede džungle toho vulkánu. A naozaj, že každý jeden krok, ktorý som musel spraviť, tak bol ako keby stúpaním hore. Takže ja som nikdy nemal ako keby že oddychovú časť nejakú, ale naozaj, že 6 hodín bol to stúpak hore v totálnej tme, ja som nemal ešte ani čelovku vtedy, takže jeden kamoš, čo išiel so mnou, jeden Belgičan, tak mi musel svietiť na cestu, takže bolo to strašné a ešte mrholilo celých 6 hodín a hore už ako sme išli vyššie a vyššie, tak bolo zimšie a zimšie. Takže to telo naozaj, že z tej vlhkosti sa postupne muselo ako keby veľmi rýchlo aklimatizovať behom pár minút na tie nižšie teploty. A bolo to naozaj náročné, ale podarilo sa nám výjsť hore a o 6 ráno sme sa dostali teda hore. A je to naozaj, že
veľmi také zaujímavé miesto, aj z pohľadu geografie, pretože je to jediné miesto na planete, na samotnom vrchu toho vulkánu Baru, kde pokiaľ máš šťastie, ktoré som ja nemal, tak na jednej strane vidíš Karibské more a keď sa otočíš, tak na druhej strane vidíš Tichý oceán. A vlastne pointa toho je, že výsť tam a o 6, keď vlastne vychádza slnko, tak sa pozerať na oba oceány naraz pri východe slnka. Že to sú úplne magické, epické fotografie, ktoré som bohužiaľ videl, ale iba na Google. A ja som tam reálne bol, ale bola tam taká hmla, že ja som videl iba na 3 metre. Takže proste so slzami v očiach som vyšiel hore, lebo to bolo naozaj náročné. A potom brutálne sklamanie prišlo, že som nevidel nič. Takže mám asi smol na toto. Ale tak ten výstup sa počítá. No, samozrejme, že som to zdolal a potom 5 hodín sme išli dole, takže po 11 hodinách sme to vlastne otočili. Ale ja som si necítil nohy asi 3 dní. Takže to som naozaj nemohol ani chodiť. Ja som chcel ísť na vecko a kamaráti mi museli pomáhať, aby som prešiel schody, alebo to bolo naozaj mimo akože tohto, že keď tam niekto chce ísť, tak podľa mňa by mal trénovať trošku na to, lebo to je zabijak. Je pravda, že když jsem si četl věci o Panamě, tak se říká, že to je jako jediná země, kde si můžeš užít i ten východ slunce na jednom oceánu a západ vlastne na druhým. No a to je ten vulkán Baru. Lebo on sa nachádza vlastne v západnej časti, kde tá Panama je ako keby najúžšia. Lebo Panama je také, keď niekto vie španielsky, tak jediná tá mäkká spoluhláska, ten symbol španielčiny je to španielské ene. To je to enko s tou vlnovkou. A Panama je presne v takom tváre ako tá vlnovka. A na tej západnej časti je najúžšia, to znamená, že ten vulkán, ktorý sa tam nachádza v tej 3,5 tisícovej výške, tak tým, že Panama je najúžšia a ten vulkán je najvyšší, tak automaticky vidíš krásne tie dva oceány. A je to naozaj že magické miesto. Jasne. Mluvíme tady o té přírodě. My jsme kdysi točili podcast o Kostarice, jenom o ochraně přírodě v Kostarice, tak se chci zeptat právě na Panamu, jak to tam funguje, třeba s tím přístupem do přírody, národní parky, jak si Panama tu svoji přírodu chrání. No, v porovnaní s Kostarikou má menej národných parkov, lebo naozaj Kostarika je známa tým, že tam sa moc ani nejde do miest, aj to hlavné mesto San Jose, tak sa prejde a naozaj, že tie národné parky sú gro tej krajiny. Panama je takisto celá vlastne pokrytá vegetáciou a pralesom. Má hrozne veľa nejakých lagún alebo vodopádov v džungli alebo ostrovčekov, takže tá príroda, naozaj si tam človek príde na svoje a dajú sa výjsť aj či už menšie nejaké kopce alebo priamo ten najvyšší vulkán. Takže je tam samozrejme tiež niekoľko národných parkov, vrátane toho spomínaného Darienského pralesa, ktorý je chránený ešte aj tým, že tam nie je vybudovaná infraštruktúra. Takže samozrejme snažia sa o ochranu tej prírody, ochranu zvierat. Je tam niekoľko zoologických záhrad, ale v takom inom panamskom koncepte, že je to síce kategorizované ako nejaká zoologická záhrada, ale tie zvieratá žijú úplne voľne v prírode a vôbec mi to neprišlo, že som v zoo. Napríklad ako keby som navštívil v Československu nejakú zoo, tak tie zvieratá sú naozaj, že ako keby také stiesnené, majú také horšie podmienky, ale tam boli ako keby vo svojom prírodzenom prostredí, len mali samozrejme nejaký personál, ktorý sa staral o ich potravu alebo o ich blahobyt v tej prírode, takže myslím, že na to dohliadajú, aby naozaj ten ekosystém a tá fauna, flora tam bola zachovaná. Ono snad Panama City je taky na hranici, myslím, s národním parkem. Že? Nebo myslím, že jsem se o tom dočetl, že je to jediný hlavní město, který má přímou hranici s nějakým národním parkem nebo s pralesem. Nevím, ono je to tak, že v rámci Panama City, veľmi blízko toho centra, sa nachádza normálne ako keby taký výňatok džungle. Myslím správne, že sa to volá Parque Metropolitano, ako taký metropolitný park. A to je naozaj, že pár metrov ty vieš prejsť z tých mrakodrapov, za pár krokov si vlastne úplne v džungli. A je to, keď sa človek pozrie na tú mapu z hora,
tak naozaj, že vidí, že to obyvateľstvo, tie všetky budovy a zrazu taký iba krúžok, džungle tam v tom Panama City, kde sú proste leňochody, tukany, papagáje, hady a tak ďalej. A naozaj, že to je proste v centre hlavného mesta. Když si potřebuje někdo odběhnout z toho ruchu velkoměsta, tak si zaběhne tady do takového kousku pralesa. Zajímavý. O Střední a Jižní Americe každopádně i přednášíš, seš hodně v médiích, píšeš o tom, tak by mě zajímal vztah nebo takový obecný přístup Čechů a Slováků právě k tomuhle regionu, třeba i k Panamě. Jaký mají třeba o těch zemích předsudky, co si o nich myslí, jak se k tomu staví? Všeobecným predsudkom nás, Čechoslovákov, je taký, ktorý nám je vlastne nejakým spôsobom tlmočený, či už od ľudí priamo alebo z médií. A väčšinou tá Latinská Amerika nie je moc vykreslená v tom dobrom. To znamená, že väčšinou, keď aj nejaké správy sú v našich spravodajských televíziách o Latinskej Amerike, tak väčšinou sú to katastrofy alebo politické nejaké nezhody. Takže naozaj, že človek pozerá nejakú televíziu spravodajskú, konečne je tam Latinská Amerika, a zrazu nejaké, že tornádo alebo zemetrasenie a proste a občianská vojna a zase 1 000 000 mŕtvych a zase si niekto ukradol nedemokratické voľby a tak ďalej. Takže naozaj, že ten obraz Latinskej Ameriky v našich končinách je veľmi biedný a veľmi zlý a preto možno aj sa snažím nejakým spôsobom propagovať tieto úžasné krajiny tohto pre mňa najkrajšieho a najúžasnejšieho kontinentu na svete. Pretože si myslím, že tie krajiny naozaj sú úžasné, majú čo ponúknuť, každá jedna a vôbec sa o nich toľko nerozpráva, ako by sa malo. A keď už sa aj rozpráva, tak ako som spomenul, je to väčšinou v tom negatívnom svetle, takže ešte v rámci môjho takého vlastného cestovateľského projektu, ktorý som si nazval, že zo zákulisia Latam, alebo zo zákulisia Latinskej Ameriky s Michalom Hertlíkom, tak sa snažím aj v rámci tých prostredníctvom tých prednášok sprostredkovávať slovenskému a českému publiku jednotlivé krajiny, aby naozaj si nemysleli, že sa tam iba ľudia predávajú na orgány a zabíjajú, čo je takisto síce pravda, ale treba naozaj promovať tu a propagovať a rozprávať o tej pozitívnej stránke, ktorá tu ako keby absentuje, mám taký pocit, takže sa o to snažím. Je to vlastně obraz spousty zemí, kde se dělo něco takového třeba před x lety, desítky lety, ale ten pocit z toho přetrvává až do dnes. Krásnym príkladom je Kolumbia, kde som paradoxne ešte nebol, ale Kolumbia, samozrejme všetci poznáme históriu Pabla Escobara a drogových kartelov okolo Medellínu, ale aj v celej krajine. Tie drogy z Kolumbie a z kontinentu nezmizli. To je akože holý fakt, ale tá Kolumbia od tých 80 90 rokov a keď si ju porovnáme teraz v roku 2025, tak to je úplne iná krajina. Takže, ale ľudia ju majú stále zafixované, že to je vlastne drogová kráľovna a že proste tam prídem a tam unesú a neviem čo a pritom je to top krajina Latinskej Ameriky na turizmus. Mně napadá teďka, když zmínil tu Kolumbii, jestli bys dokázal říct, jaký mají Panamané vztah právě ke Kolumbii, protože Kolumbie taky kdysi Panamu, nevím, jestli okupovala, nebo... Ono to bol jeden veľký štát. To mnoho ľudí takisto nevie, kto sa zaujíma o históriu tejto časti sveta, tak áno. Ale naozaj, že Kolumbia a Panama boli ako jeden veľký štát. Volalo sa to, že Gran Colombia, proste Veľká Kolumbia. A potom sa vlastne Panama od Kolumbie odčlenila a preto vlastne je taká zaujímavosť, že Panama oslavuje 2 dní nezávislosti. Prvý deň nezávislosti je od Španielska a druhý deň nezávislosti je vlastne od Kolumbie, kedy sa vlastne stali konečne ako keby slobodným nezávislým štátom. Takže ten vztah je jako neutrální, chladnější, nebo jak bys to popsal? Ja by som to asi popísal tak, ako vzťah bežného Panamčana k Američanovi. OK, a o tom sme si už řekli spoustu. To znamená, že buď je to nejaký že neutrálny vzťah, ale stále majú niekde vzadu v hlave, že aha, tak vy ste nás ako keby okupovali, alebo to absolútne neriešia svoje bežné problémy. Takže... Jasně. No před podcastem jsme se každopádně dostali na téma, že o Panamě chystáš knihu, tak jak to vypadá s tvými plány? Vypadá to asi tak, že kniha je takmer dopísaná. Už len treba pridať moje fotografie a nejaké ilustrácie a
a vydať dielo. Tak věřím, že ty fotografie nebudou problém. To nebude, ale bude to vlastne moje prvotné dielo a chcem to napísať iba o Paname, takže diváci a poslucháči, už keď vás zaujíma Panama, tak dávam do éteru, že dúfam, že tento rok to vyjde a tú knihu naozaj vydám, takže potom si to buď na mojich stránkach alebo niekde treba dohľadať a samozrejme budem rád, keď si tú knihu ľudia zadovážia a si prečítajú ten vlastne panamský príbeh, ktorý je neuveriteľne komplexný a naozaj to tam išlo z jednej strany na druhú počas tej histórie. Nielen v tom hlavnom meste, ale v celej krajine. Tam sa to zmietalo. Naozaj prešlo cez Panamu niekoľko typov kolonizátorov, aj pirátov, aj všetkého možného obyvateľstva, ktoré je tam zmiešané. Takže tá história je brutálne bohatá. A plus, keď spojíme tú históriu s tými tradíciami a s tou prírodou a s tými zvykmi, tak je to proste taký komplex, ktorý na tejto československej scéne ešte chýba, takže verím, že to bude taká dobrý, taká ako keby nejaká dobrá vec, skrátka, ktorá príde do knihkupectiev. Na knihu se budeme každopádně těšit a já ti děkuji moc za rozhovor. Já děkuji velmi pěkně za pozvání. A děkujeme i našim divákům a posluchačům, že jste si nás poslechli. Nezapomeňte nás odebírat, ať vám neutečou i další zajímavé podcasty a uvidíme se zase příště.